teda návrh na schválenie základných bodov partnerského modelu spolupráce mestskej časti Bratislava Vajnovci s Slovenským zväzom ľadového hokeja a Slovenským zväzom ľadového hokeja Infra v oblasti rozvoja športovej hokejovej infraštruktúry vo Vajnoroch. Môžem takisto k tomu dať úvodné slovo, akože pri tomto projekte som priamo a blízko. Súvisí to s projektom, ktorý sme otvorili v roku 2017, a to je zámer spolupráce so Slovenským zväzom ľadového hokeja vybudovať hokejovú halu alebo hokejovú halu v mestskej časti. Tento projekt, ktorý sa bol v 2017, boli sme v poradí, momentálne je vybudovaná takáto hala v Liptovskom Hrádku. V súčasnosti pokračujú rokovania, pričom tie diskusie sme rozšírili v zásade o projekt Národného hokejového centra alebo pokračovanie v takomto vybudovaní športoviskej hokejovej haly tu. Pričom, mali sme rokovania, zúčastnili sme sa priamo na vedení Slovenského zväzu ľadového hokeja a momentálne sme sa dostali do úzkeho finále, kde sme jeden z dvoch, s ktorými sa otvoria už konkrétne diskusie o príprave tohto projektu. Tento materiál je tu z dôvodu, že zajtra konkrétne bude mať rokovanie vedenia alebo výboru Slovenského zväzu ľadového hokeja o tomto projekte, pričom jedna z podmienok bol aj potvrdenie, že mestská časť alebo mestské zastupiteľstvo má záujem do takýchto diskusií a príprave takéhoto projektu ísť. Konkrétne bolo to rokované aj na stavebnej komisii, kde padali z môjho pohľadu veľmi konštruktívne, objektívne otázky, ktoré išli viacej do detailov, ako daný projekt bude vyzerať, kde bude umiestnená hala. Otázky, ktoré je na mieste, čo toto sa momentálne kreuje a bude sa to pripravovať, čiže týmto dávame súhlas, že do takéhoto nejakého rokovania alebo príprave projektovej dokumentácie projektu sme ochotní zo Slovenských zväzov ľadového hokeja ísť a tie projekcie s víťazom budú naplánované v priebehu budúceho roka. Z môjho pohľadu, ak by sa nám niečo takéto podarilo, by to bolo veľkým prínosom pre mestskú časť, hlavne v nadväznosti na to, akým spôsobom chceme územie, ktoré sa traduje, alebo ktoré je v lokácie Albiano, alebo pizzeria Albiano a okolie pripravuje. Zároveň môžem povedať, že prebehli nejaká komunikácia s pozemkovým spoločenstvom, alebo teda s úradníkmi na Margo, čo sme sa bavili a bol schvaľovaný bod o možnosti či už nájmu, či už teda zámeny v prvom kroku. S pozemkom na toto som zatiaľ dostal informáciu od úradu, že zámena je zamietnutá a týmto spôsobom nie je možné z tých pohľadu ísť. Upresňoval som ešte komunikáciu, pretože aby sme sa začali baviť o tom, že či dané územie zobrať do prenajmu. Samozrejme som informoval aj predsedu pozemkového spoločenstva, že chceme to na funkciu verejného zájmu, je to pre šport vo Vajnoroch a tým pádom chceme rokovať aj o podmienkach tomu zodpovedajúcich. Takže toto je to v krátkosti, ale podstatné je vysvetliť, že tento bod prečo tu je, ako sme ďaleko a čo sa v tomto deje. Takže nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec, takže. Ja už som na túto tému debatoval na Facebooku, tak si to tam predstav. Tak chcel by som povedať na úvod, že mi tu chýba, že to nebolo vôbec prerokované na športovej komisii, kde moja námietka bola taká, že u Vajnoroch máme minimálne 10 násobne viac športovcov na iné tieto halové športy, čiže nám tu v prvom rade chýba hala na tieto loptové hry. Jedna vec, druhá vec, že to mohlo byť aj na, alebo malo byť, neviem, či teda v tejto etape aj na komisii výstavby, pretože ja tu nám náhodou som teda našiel urbanistická štúdia zóny Vajnory Priečné, môžem aj ukázať na kameru, kde je úplne iné riešenie, trošku potom upravené riešenie bolo na platnom územnom pláne. Na platnom územnom pláne v minulom volebnom období v
tejto oblasti bola verejná súťaž na vybudovanie športového areálu, ktorá teda vôbec teda nesúvisí alebo nesúladí s tým, čo sa tam chce teraz takým spôsobom riešiť. Takže ani teda, a potom v ostatných veciach, kde sa mi nepáči tá ekonomika, ktorá tam je, pretože ani jedna športová hala nie je nejakým spôsobom zisková. Tam vždy je dobré, keď sa dostane aspoň na nulu. A ľadové plochy nie sú ani jedna zisková. Čiže keď máme skúsenosti s tým, takže tam som nevidel, že kto bude platiť prevádzkové náklady. Takže tam aj z tejto stránky, no a ten posledný bol s tým Urbárom, neviem teda, čo ako bolo rokované, ale určite už tam neprejde nejaká taká nájomná zmluva za 20 centov na meter štvorcový, to vylučujem, lebo tam už na tých posledných zhromaždeniach iné názory padali, takže tam aj toto bolo. A to je ten tretí bod, tá hala bola pôvodne plánovaná na miesto pizzerie, takže v tom prípade, takže neviem teraz, akým spôsobom by tam tá hala sa dala vtesnať. Čiže diskutovať so zväzom ako môžeme, ale je tam strašne veľa otvorených vecí. Uh-huh. Skúsi postupne odpovedať na jednotlivé otázky, lebo tie informácie, ktoré teda máte alebo ktorými disponujete, sú trošku zmetočné, tak ja ich poupravím. Čo sa týka športovej haly, ten projekt beží ďalej, samozrejme, a my sa momentálne zaoberáme v tom území, čo som rozprával na poslednom im zastupiteľstve, práve preto potrebujeme sa pozrieť na celkovú plochu, celkové pozemky, koľko je tam k dispozícii a aký projekt a akom rozsahu tam vieme dať. Tá štúdia alebo tá súťaž, ktorá bola vypracovaná 2 roky dozadu, tá je vlastne samozrejme vychádzané a zámer je multifunkčnú halu spraviť. Toto je druhý krok, kde, a to bolo tiež predmetom tej súťaže, aby sme v danom území vedeli umiestniť aj tento projekt. Práve z toho vychádza aj zámer o tom, že akým spôsobom naložíme s pizzeriou, že či budeme vedieť tým územím pracovať aj s ňom alebo nie. Čiže to sú dve veci posplietané do kopy, čiže aby pre iba vyjasnenie na stavnej komisii tento projekt bol riešený. Som tam osobne sedel, takže viem, že to bolo riešené. A nie, naposledne v stavnej komisii. Konkrétne, aby ste tam boli. Čo sa týka ziskovosti, zase, že som tam rozdielil, ak sa teraz bavíme o hokejovej hale, tak tá ziskovosť je postavená presne z toho materiálu, to vyzerá, že my budeme participovať na prevádzke alebo respektíve na užívaní s tým, že sú tam vyčlenené nejaké časy. V tomto môžem povedať, že my vychádzame z reálnych dát, pretože my už dnes hokejovú alebo teda ľadovú plochu prevádzkujeme zvyše 12 rokov, úspešne budeme otvárať aj tento rok a my vieme, akým spôsobom máme tú vyťaženosť. Čiže my nebudeme túto momentálne, nevyťahujeme zajaca z klobúka, ale presne vieme povedať, definovať, že či je ten záujem, môžem povedať, že je záujem, už v tomto momente máme ľadovú plochu, dá sa povedať, vybukovanú, s tým, že aj tú kalkuláciu, keď sa bavíme o predaji času versus náklady, tak táto kalkulácia vychádza z hodiny prenájmu 60 eur za hodinu, čo pri trhových cenách, ktoré sú pri ľadových plochách, ktoré zase vieme vychádzať, je ich v Bratislave niekoľko a porovnáme ich, tie ľadové plochy sa pohybujú pre porovnanie od 120, tie menšie, až po 160 a reprezentačná plocha 300 eur za hodinu. Čiže tuto naozaj vychádzame z objektívnych dát, ktoré sme videli prečo, čiže o ekonomiku sa viem poprieť a viem o tom naozaj diskutovať dosť hlboko, z čoho sme vychádzali. A čo sa týka ziskovosti multifunkčnej haly, áno, tam ziskovosť je problém dostať na nulu, ale máme k tomu nejaké kalkulácie, bo jedna časť je prevádzka a tam vychádza, že nie je problém postaviť halu, na to sa dajú zdroje urobiť, ale treba ju urobiť tak, aby samotná prevádzka bola rentabilná, alebo aby sme si dovolili. Čiže to je pre vyjasnenie, čo je športová hala, čo je hokejová hala, čo je ekonomika ľadovej plochy, čo je ekonomika multifunkčnej haly a čo je územie a prečo rokujeme územie a s Urbárom.
či je to pre. Ale ďakujem za otázku, lebo je podstatné to asi vyjasniť. Pani poslankyňa Popriučáková. Rokovacím tému finančnej komisii. Je pravda, že teraz v podstate sa bavíme o nejakom zámere, či vôbec o takéto projektu chceme ísť, pretože tých otázok tam bolo veľmi veľa. Nie len čo sa týka tej ekonomiky, ale čo sa napríklad týka, že ako by celý ten projekt mal vyzerať. Čiže my sme, nie je to podrobná kalkulácia, čo vidíme ako výhodu je, že v prípade, že by sme to spolupráce so Slovenským zväzom ľadového hokeja, tak sa to volá? By zafinancovali výstavbu tej haly, čiže nechcem to úplne zarezať, lebo si myslím, že to môže byť celkom dobrá investícia, faktom ale je, že tam ešte môže byť strašne veľa otázok, pretože bol sa vtedy, ako sa vyvinú, napríklad vstup do územia, čo odkiaľ z tej strany, to už je otázka toho konkrétneho projektu. V tejto fáze, v podstate, kedy sa bude rozhodovať medzi nami a medzi ešte ďalším záujemcom, s ďalším záujemcami, kde proste to deklarovať, že takýto model spolupráce si nejako dneska čas vieme predstaviť. Podľa toho, čo sme sa bavili, ale predpokladom, že naozaj uvidíme, že na čo narazíme v priebehu. Ak budeme úspešní, čo všetko je, tam ešte môže byť otvorené. Ďakujem pekne. Pán poslanec Martin Zeman. Ja by som tomu tiež teda rád povedal, že v podstate v tejto fázi určitého zámeru je to úplne podporujem, pretože není to každý deň, kedy takto kredibilný partner má záujem niečo vybudovať v našej mestskej časti. Tých otázok je tam ešte veľa otvorených, ale verím, že sa to vyjasní. Keď tomu správne rozumiem, tak by naozaj dneska iba nejaký zámer alebo návrh ďalších rokovania, ďalšej spolupráce odsúhlasujeme, čiže v tomto mám mestská časť a starosta majú plnú podporu. Dve veci, na ktoré by som vám upozornil je, aby sme teda, pokiaľ sa dostaneme do toho ďalšieho kola, začali už teraz paralelne rozmýšľať nad tým, že tá existujúca plocha, ktorá je využívaná, ktorá v podstate, o ktorú by sme prišli, tak kde ju nahradíme? Lebo teda... Hazanárske. Že, hej, lebo ako netrénuje sa tam nejak intenzívne, ale tak je to v podstate multifunkčná plocha, chodia tam hrať, robia sa tam proste akcie, čiže rozmýšľať nejakou náhradou. A potom takisto by som teda poprosil, aby teda aj tie ekonomické prepočty boli aj poslancom včas predložené, aby sme teda naozaj vedeli posúdiť, do akej miery je ten projekt pre nás výhodný a únosný. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Pokrčáková. Ja som mal dotaz, že myslím si, že toto by malo byť aj na štátovú komisiu, pokiaľ to tam nemali, tak ešte im by do toho zainteresovali určite. Dobre. Ďakujem pekne. Uzatváram diskusiu tým pádom a dávam som ešte pán Kuk. Ja chcem povedať, okolo tohto sa tu točíme dlhšie, možno vyššie roka a určite na niektoré zo športových komisí to bolo. Bude sa nahrávať. Ďakujem. Uzatváram diskusiu, uzatváram po návrhu komisii. Uznesenie číslo 97. Návrh na schválenie základných bodov partnerského modelu spolupráce mestskej časti Bratislava Vajnory a Slovenským zväzom ľadového hokeja. Slovenský zväzom ľadového hokeja Infra v oblasti rozvoja športovej hokejovej infraštruktúry vo Vajnoroch. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 97 z roku 2019 v predloženom znení. Ďakujem, pánom hlasovaním sa páči. Za 7 poslancov proti 1 menujete pán Václav Pekete a pridal sa 0. Držal som ho skorej, prepáčte, že skorej preskúšam monitor, ako som musel ho prečítať. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté.